Ranger je hrozné slovo. Ahojte, to som zase ja. Zaujíma vás, kde som bola tie 4 roky? No, skracovala som si vlasy a vyrovnávala som si zuby. A teraz som späť s videom, ako sa zbaliť na víkendovku, pretože balenie je zrejme veľmi zaujímavé. Keď idete niekde na víkend, tak si myslím, že vašou prvotnou snahou je zbaliť sa do niečoho menšieho, aby ste nemuseli vliecť obrovský batoh. Vašim cieľom je možno zbaliť sa do niečoho takéhoto, alebo optimálne do niečoho takéhoto. Čo sa samozrejme dá, ak idete kde vám netreba spacák a karimatku. Ešte som chcela poznamenať, že vydávam skautov, ktorí idú na víkend s takým batohom ako na tábor a fakt tomu nerozumiem, takže by som chcela spraviť takú malú inštruktáž do toho, že ako sa zbaliť v malom a pritom mať všetko. Poďme na to. Rozdelila som všetky veci do 5 kategórií, aby sa vám to lepšie pamätalo, aby ste si to ľahšie prechádzali. Keď idete niekam na víkend, tak to pre mňa znamená 2-krát spať niekde v noci. A možno párkrát cez deň. To sa tiež stáva. Takže spanie vyžaduje spacák a karimatku, ak nejdete na miesto, ktoré má postele a periny, alebo niečo z toho. Potom pyžamo. Ako skautka a zároveň ako niekto, kto ani doma veľmi nerozlišuje medzi s oblečením na spanie a oblečením na chodenie po dome hore dolu. Niekedy na skautských akciách idem spať v tom, v čom som bola predtým, alebo sa večer predlečiem a celé do obede strávim v tom, v čom som spala. A toto podľa mňa nie je až taký problém, ale vždycky treba mať pripravené nejaké oblečenie na spanie v tom prípade, že v tom, v čom ste spali prvú noc, zrazu spadnete do blata, alebo proste niečo, čo sa deje na skautských akciách. Takže pyžamo, vankúšik alebo plišáčik alebo niečo. Zvážte, či sa vám to zmestí a či to potrebujete. Myslím, že teraz je veľmi vhodná príležitosť predstaviť vám moje prasa. Volá sa Pignat slanina a je to nielen pohodlný vankúšik a môže byť aj na nočné túlenie sa, ale je to aj výborné obohatenie kolektívu, takže Pignat sa odporúčam, ale je to na vás. Ďalšia kategória je oblečenie. A tu sa treba riadiť jedným pravidlom. Pravidlom 3 jednotiek. 1-krát krátke, 1-krát dlhé a 1-krát hrubé. To znamená 1-krát krátke tričko, 1-krát dlhé tričko, 1-krát sveter. A na nohavice 1-krát kraťasy. No, ak je to v nejakom teplejšom období, ak je to v zime, tak vám kraťasy netreba. 1-krát dlhásy a 1-krát šuštiaky alebo tepláky. Dôležité je voliť si veci tak, aby ste ich mohli aj navrstviť, takže keď si dám ako dlhé nohavice legíny, tak si dám ako hrubé nohavice napríklad šuštiaky alebo tepláky, pod ktoré sa mi tie legíny vojdu, aby som nemusela nosiť zbytočne veľa vecí, pretože vrstvenie je život. Medzi oblečenie samozrejme patrí rovnošatá a šatka. Rovnošata záleží podľa oficiálnosti tejto udalosti. Rovnošatu vám vždy netreba, myslím si. A keď je to nejaká akcia, na ktorej idete vyslovene pracovať, alebo no viete, napríklad na tento víkend ideme, čo ja viem, opravovať chatu, no tak rovnošatu si nevezmem, lebo na čo by mi bola a zbytočne by mi zaťažovala batoh. Ale ak idem na vzdelávačku, alebo idem byť v stafe niekde, tak rovnošata sa cítia, aby ste si udržali svoju dôstojnosť. Pretože kto nemá rovnošatu, nemá dôstojnosť. To je úplne jasná vec. Môžeme sa tváriť. Ponožky. Piatok, sobotu, nedeľu. V piatok už v jedných ponožkách prídem a to po obede, tak to už si hádam môžem nechať do večera. A na sobotu 2 páry, na nedeľu 2 páry, keď vám premoknú nohy a potom ešte jedny hrubé ponožky. Takže by sme dali dokopy si ich zbalíte 5. To nie je až tak veľa, ponožky nezaberajú veľa miesta a je dobré mať niečo suché vždy po ruke. A k oblečeniu sa ešte dá zaradiť prší plášť. A
potom sezónne oblečenie podľa toho, v akom ročnom období sa vaša akcia koná. Ale nezabúdajte na to, že toto pravidlo jedno krátke, jedno dlhé, jedno hrubé sa ráta aj na to, čo máte na sebe. Takže keď už mám na sebe hrubý sveter, tak si druhý hrubý sveter nevezmem do batoha, aby som ho zbytočne nezaťažovala, pretože na 3 dní mi jeden sveter bohate stačí. Takže povedzme si príklad. Idem na chatu, teraz v zime, keď je pol metra snehu, niekde meter a pol, možno, čo ja viem. Ja cez prázdniny nechodím vonku. Takže idem na chatu. Oblečiem si na seba tielko, tričko s dlhým rukavom, na to sveter, na to vetrovku, čiapku, šál, rukavice, samozrejme. A na spodok si oblečiem legíny a na to šušťaky. To znamená, že už mám na sebe jedno krátke tielko, jedno dlhé tričko, jedno hrubé sveter, takže vlastne navrch už si vezmem iba niečo, v čom budem spať. Ešte prípadne nejaké krátke tričko pre prípad prepotenia alebo tak. A na nohavice si zoberiem ešte jedny legíny v prípade, že by mi premokli alebo teplaky. A to je všetko, čo si potrebujem zbaliť. To znamená, že idem v zime na víkend a to, čo mám v taške, je pyžamo, jedny teplaky, 5 ponožiek a to je z oblečenia všetko. Prší plášť som vravela? Prší plášť. Hygiena. Zubná kefka. Zubná pasta, ak chcete byť obľúbení v kolektíve, pretože prídete na roverskú chatu alebo akúkoľvek chatu, hej. Prídete na chatu a je tam jediný človek, ktorý má zubnú pastu. Ten je okamžite kolektívom obľúbený a všetci ho potrebujú, takže toto vám radím. Keď idem na chatu alebo niekam, najprv si zistím, či tam tečie voda a až potom si balím osušku. Pretože keď tam netečie voda, na čo vám bude osuška však? Od čoho sa budete sušiť? Akože od vzduchu? 4. kategória je jedlo. Jedlo. Sa väčšinou na tieto skautské akcie nosí iba na piatok večer, pretože zvyšok si buď varíte spolu alebo tak, ale akože môžu byť aj výnimky. Takže najprv si dopredu zistíte, na koľko dní vám treba jedlo. Pretože ak vám treba jedlo iba na piatok večer, tak si zbytočne budete niesť 10 rožkov. Teda jedine, že by ste tých 10 rožkov zjedli na večeru v piatok, ale to neviem, aký máte žalúdok. Ešus a sporka. Ale iba ak tam nie sú taniere, lebo ak sú, tak ste sa obabrali. A hrnček, ak tam nie sú hrnčeky, lebo ak tam sú, tak ste sa obabrali. A niečo malé pod zub, čo keď vyťahnete v sobotu o 2 ráno, tak všetci budú veľmi šťastní. A 5. kategória je... To boli fanfári. Iné. Iné je veľmi špecifická kategória. Keď sa povie iné, hneď viete, čo si máte predstaviť, nie? Ja viem, takže vám to poviem. Prvá vec, KPZ-ka. Bez KPZ-ky ani na krok. A už vôbec nie na víkendovú akciu. Baterka, pretože tam budete v noci. A v noci, neviem, či vám to niekto už povedal, ale v noci je tma. A v tme toho moc nevidno. Pišťalka? Možno, možno nie. Keď som naposledy šla na zimnú chatu, bola strašná tma, nič nebolo vidieť, nevedeli sme, kde sme, boli sme uprostred nejakej luky a nevedeli sme, kam máme ísť. Volali sme na chatu tým ľuďom, ktorí tam už boli a vravia nám, že nevieme, že kde ste, ani vy neviete, že kde sme my, takže čo teraz? Takže sme prišli na výborné riešenie. Niekto, kto bol na tej chate, pískal na pišťalku a my sme išli za zvukom. Bola to veľmi strastiplná cesta, pretože bol asi meter snehu a proste sa ním dosť ťažko šlo. Ale išli sme za zvukom, takže potom to už bolo veľmi dobre. Takže dobre, že tam bola pišťalka. Foťák? Ak ste foťákový maniak, akože som si istá, že nejaký foťák na tej akcii sa objaví, či už váš, alebo niekoho iného, ale... Spýtajte sa sami seba jednu otázku. Človek, ktorý bude mať foťák, je dosť spoľahlivý na to, že tie fotky niekedy uvidíte? Možno áno, možno nie. Možno vám treba váš vlastný foťák. Zápisník a pero. Papier a pero. Pero a niečo, na čo sa dá písať. Pero
a papier sú veci, ktoré často treba na nejaké aktivity a ktoré keď sa vymýšľajú, tak všetci myslia na to, že každý hádam bude mať pero a papier, lenže nebýva to pravda a potom sa musí veľmi improvizovať, aby sa našli aspoň nejaké zdrapy, alebo sa píše na okraji novín, alebo ja neviem. Ale dobré je mať so sebou papier a pero. Vždy za každých okolností, nielen na akcii, furt. Možno ak je to nejaká chata alebo akcia s voľnejším programom, kde budete mať veľa voľného času, tak nie je úplne zlý nápad zobrať si nejaké karty alebo spoločenské hry alebo nejaké srandy, čo budete robiť pomedzi aktivity alebo iba tak. A ak idete na chatu s niekým veľmi nudným, čo veľmi s tým nie som oboznámená, že by som šla na skautskú chatu a nudila by som sa tam, ale ak máte nudných spolu skautov, zoberte si knižku. Ale nejakú malú, aby sa vám vošla do batohu. Hej, to je všetko. Ak nosíte vyklapací strojček, nezabudnite si ho. Baliace techniky. Techniku balenia môžete odkúkať z môjho videa, ako sa zbaliť na skautský tábor. Self-promo. Ale fakt. Dúfam, že som bola nápomocná, aspoň pre tých, čo ešte na veľa víkendových akciách neboli. A že sa teraz zbalíte múdro. Takže sa s vami lúčim so želaním. Nevlčte na seba, skautčte od radosti, naďalej rangerte skauting a hlavne roverte si. Je to smiešne, ja viem, ale nič lepšie nebolo v ponuke, dobre?